Tohto pekného večera privítať dnes v Café Šerc, ale tiež sme veľmi radi, že nás hlavný hrdina dnešného večera, dnešného poetického večera určil na túto úlohu. Až teraz sme si začali uvedomovať, že vlastne to je dosť veľká zodpovednosť a trošku mám také nutkanie, ako človek, ktorý sem tam stojí na pódiu trošku v inej pozícii a hovorí do mikrofónu naozaj trošku iné veci, že ako zvykneme hovoriť po prvej pesničke, že nechcete ísť dopredu? A to je taká otázka, že ja neviem, či to narobí alebo nenarobí šarapatu a je to teda vaše rozhodnutie, ale nechcete prísť trošku bližšie? Lebo teraz to vyzerá, ako by sme boli v takej niečom, že kde iba jeden je obsadený. Trošku... Sme v tom tak trošku sami, ste príliš ďaleko. Cítime sa taký osamelí. A toto je veľmi srdečné stretnutie, pretože Valdo je veľmi srdečný človek, takže ak máte chuť, tak poďte bližšie. No a to sa zvykne iba povedať, že 2-3 krát a viac už potom to nerobíš. Takže ja som lyrik alebo Pavol Remiáš, toto je Patricia Kojšová a sme tu preto, aby sme uviedli do života, a.k.a. pokrstili knihu Valdemara Švábenského, jeho prvotinu básnickú, ktorá sa volá V tú noc som spal po stojačky a hladný. Valdo, ďakujeme, že si nás sem zavolal. Ja ďakujem, že ste prišli, ďakujem aj všetkým vám, že ste prišli. A ja ešte teraz na úvod by som poprosil mojich priateľov, ja tam mám takú tašku koženú a tam mám tú knihu, na zemi. A ja mám takú technickú vec, že ak chcete pomôcť tomuto večeru, tak si neobjednávajte nápoje, kde treba robiť napenené mliečko alebo robiť s parou. Super, prvý odvážlivci. Výborne. Keď budú tanečky, tak bude aj bonus. Sorry, to som už naozaj na inom podujatí v hlave teraz. Na poetických večeroch sa nezvykne tancovať v prvom rade. Ale môže to. Ak bude, áno, máš tam aj veršované veci, ktoré keď sa zadeklamujú, tak môžu byť aj veľmi rytmické. My máme totiž, neboj sa, zdá sa to chaotické, neboj sa. My vieme, že si nám dal dôveru, sú to tvoji priatelia, budeme naozaj robiť všetko preto, aby sme to nepokazili. Vyzerá to iba chaoticky preto, ale my máme naozaj pripravený aj itinerár toho, čo by sme sa ťa chceli spýtať. A chcel by som ešte privítať samozrejme aj človeka, na ktorého, keby zabudnem, tak je to naozaj vyzerá veľmi zvláštne, že sme ho nepredstavili, keďže tu sedí. Nesedí tu náhodou, je to Michal Döžer zo združenia Diverzita. Dobrý večer. Je pravda, že som dovolíte už teda, keď som uvedený a tiež potrebujem ďalší človek poďakovať. v prednemných radoch, ďakujeme, výborne. Ďalšia madam prichádza, 3 ľudia sa presúvajú, výborne. Páč, Michal? Ja potrebujem poďakovať vlastne inštitúcii Fondu na podporu umenia, ktoré nám vlastne poskytlo verejné zdroje a s jej pomocou vlastne sme vydali túto knihu. Taktiež nám pomohla naša kamarátka Remka, ktorá tu zatiaľ sa mi zdá, že nie je, ale tiež jej ďakujeme. Takže sa to podarilo ešte. V princípe sa to podarilo a ma to aj šokovalo, lebo nechápal som, ako mohlo dostať občianske združenie s názvom Diverzita vlastne akúkoľvek podporu. Berme to tak, že sú to také nejaké cesty osudu, nič menej. Ak to pomohlo k vydaniu tejto knihy, tak je to naozaj len dobre. Myslím to z celospoločenského hľadiska. Čo si o tom myslíš, Paťa? Ja myslím, že by sme mali prejsť k tomu, aby, keďže je to priateľské stretnutie, aby si každý dal také kolečko z nás, že vlastne ako Valda stretol. Tak začnem, dobre? Ja som ho stretla na festivale, ktorý organizuje Svet podľa Gabriela, v rok, keď tam hral Zvokot. A potom sme nejakým spôsobom zostali v kontakte a Valdo mi občas poslal báseň, ak to môžem takto prezradiť. A nebola to vždy taká obyčajná báseň, väčšinou prišla tak o 4:00 v noci. A vtedy som pochopila, že spánok bude pre ňoho veľkou témou, ale nebyť toho, tak by sme tu asi nesedeli a
a nebola by tu na stole táto zbierka. V tú noc som spal postojačky a hladný. A pre mňa to bolo veľmi srdečné stretnutie, z ktorého mám radosť. A mám radosť aj z toho, že sa to podarilo a že tvoje texty za posledných 10 rokov, nemýlim sa, vyšli takto knižne. A prezradím, že vlastne diverzita prebehla Slovart, pretože oni mali tvoje texty na stole koľko, 2 roky, ale nejako to tam stálo a veľmi fajn, že tí správni ľudia vlastne to posunuli do takejto finálnej podoby. Takže... A ja môžem rovno premostiť, že kde som stretol Valdemara ja, a není to prekvapujúce, ja som stretol Valdemara v ateliéri Patricie Kojšovej, kde vlastne prišla reč na to, kto čo robí, takže som predstavil diverzitu a prišlo do reči to, že vlastne má už rukopis pripravený, ktorý je na stole v Slovarte, ale nejako sa im to nechce vydať, tak si hovorím, že fíha, tak to vydajme, že ak dáme dokopy peniaze, tak sa to vydá. No a FPU zapracovalo, vďaka mu ešte raz, a tak sa to teda zmaterializovalo a veľmi sa z toho teším. Teraz neviem, kto je na rade o tom povedať, ako ťa stretol, či ty ideš hovoriť, ako si sám seba stretol, alebo ja poviem. Ja potom poviem, ako som stretol vás. Dobre. Ja veľmi skrátke, inak časť toho, ako som ťa stretol, je napísané v takom textíku k tej knihe. A ja som ťa stretol prvýkrát osobne na Pride, keď hrali Modré hory. A tam sme sa stretli, poobímali trošku, potrúchlili, aj sa pousmiali, aj poslzili nad všetkým. A odtedy ťa poznám a potom, keď sme začali tuto s Patriciou robiť občasné čítačky, zvané Marakuje pop-up čítačky, tak sme sa stretli v tvojom obľúbenom podniku, ktorý je síce aj Café Šerc, ale ešte je to iný nemenovaný podnik v blízkosti centra Bratislavy a tam sme usporiadali čítačku, takú komornú a tam si naplno nám predstavil svoje veci, určite aj tie, ktoré si posielal Pati o 4:00 v noci, asi odhadujem, že tam boli medzi nimi aj tie veci a my sme si tak povedali, že to bolo skvelé, že keby takéto dobré básne by mohli vyzerať knižne a stalo sa. Ideš, Valdo. No ja k tomu dodám iba na vysvetlenie, že vlastne ja si myslím, že to má každý človek, ktorý niečo robí na poli kultúry alebo umenia, ktorý nejakým spôsobom akože dáva zo seba niečo osobné, tak skôr ako to pošle do sveta, tak ja to volám, že testovacie publikum alebo testovací čitatelia. A ja mám niekoľko takýchto akoby obetí, ktoré som si vybral na to, že im budem posielať vlastne mnohokrát aj nehotové veci, lebo dovolím si povedať, že každý človek, ktorý píše poéziu, má pocit, že tá úplne prvá verzia, ktorá vznikne proste akýmsi spontánnym spôsobom, je vždy tá najlepšia. Ale ono to veľakrát tak nie je, alebo väčšinou to tak nie je. A mne sa to vždy osvedčilo rozposlať proste tým pár ľuďom, ktorým som nesmierne akože dôveroval v tomto, o ktorých som vedel, že mi úprimne povedia, keď napríklad sa im to nebude páčiť, alebo im tam niečo bude vadiť, že sa to dozviem. A teda popravde musím povedať, že nikdy som ani s Paťou, ani teda s tými ostatnými ľuďmi nemenovanými, ktorí mi robili takéto testovacie publikum, tak sme nikdy nerozoberali sme tie akože úplne konkrétne veci, nikdy sme sa nebavili o nejakých akoby, že obrazoch alebo veršoch, alebo nejakom kompozičnom vyznení tej básničky. Ale mne vždy stačila tá reakcia a vedel som, že
na tej básni treba ešte ďalej pracovať napríklad. A to je taká vec, ktorú by som nazval ako keby takou, že ja si myslím, že človek, ktorý niečo tvorí, sa nezaobíde bez takej tej akoby predfinálnej konfrontácie s ostatnými ľuďmi. Záleží na tom, že akých si vyberie do toho užšieho tímu, ktorý akoby tvorí bez ich vedomia tú básnikovú testovaciu skupinu. Keby takto k tomu pristupovalo viac ľudí, tak oveľa menej zbytočných kníh by vychádzalo. Takže to je super. Toto bol akože dobrý návod smerom do Budberíc napríklad. Budberíci, keby sa tým riadili, to je bolo krásne. Hej, rozumiem, čo chceš povedať, ale teda tým som sa oblúkom akože dostal k tomu, že vlastne, že áno, veľmi veľa vecí, ktoré sú aj v tejto knihe, vznikalo naozaj tým spôsobom, že vznikli z akési insomnie a neschopnosti spať, lebo ja teda akože klinicky mám túto vec. Ale zároveň chcem povedať, že to sú proste veci, ktoré prešli veľmi sebakritickým akože vývojom a boli veľakrát upravované, prepisované, škrtané. Hľadal som proste taký ten akoby ideálny tvar, ktorý je teraz už v tejto knižke. To, ako sme sa stretli, bolo povedané, k tomu asi nemusím dodávať nič ďalšie. Ja chcem veľmi poďakovať Mikimu Tožerovi za jeho odvahu a že sa teda s nami na to dal a strašne akoby ďakujem Patrici a Lyrikovi za to, že robia tú v úvodzovkách nevďačnú prácu, že sa snažia akože popularizovať poéziu a organizujú tie Marakuja Popor čítačky, čo je pre mňa fascinujúci fenomén. Ja som vyrastal vo Zvolene, kde bol taký akože poetický krúžok, alebo ako by som to nazval, proste stretávali sa tam ľudia, ktorí mali akoby vážny záujem o poéziu a vystriedali sa tam lektori alebo takí tí vedúci toho, ktorí naozaj že mali k tomu čo povedať. A potom akoby dlho nič a potom zrazu prišli Marakuja Popor čítačky a ja som sa akoby vrátil regresne do tých čias zvolenských, kedy si pamätám, že to malo obrovský dopad a bolo to strašne dôležité a ďakujem za to, že som niekoľkokrát mohol byť aj akoby aktívnym čitateľom na týchto čítačkách. Ďakujem za ich účasť na jednom z ročníkov festivalu, na tom predposlednom, myslím, to bolo. Teda poslednom, ostatnom, tak by som to nazval, áno. A želám vám strašne veľa ďalších úspešných eventov. Díky, Valdo, ale vieš, nie, že my chceme dneska tú pozornosť venovať tebe, ale díky za to bremeno, čo si mi dal na plecia, pokračovať ďalej. Áno, ja sa vrátim, aby sme nestratili to, než mne prišlo veľmi sympatické, ako si dôsledne vysvetlil ľuďom, že ľudia, že ja som na to naozaj makal. Čiže to, čo dostávate, to sú není žiadne, že talafatky, ale to naozaj, že som premakal, takže to sa mi je veľmi sympatické. Ale podľa mňa to nemusíš až tak zdôrazňovať, aspoň keď hovorím za seba, lebo čo
čo to sme už počítali, je naozaj zodpovedne, a keďže som zodpovedný za to, čo hovorím, že čo si potom o mne budú ľudia myslieť, tak ti hovorím, že úplne, že táto kniha je naozaj veľmi dobrá poézia a každý súčasný, moderný človek, minimálne bratislavského alebo mestského typu, by ju mal mať, pretože má čo povedať a viem aj o tom viac hovoriť, ale že ja zodpovedne prehlasujem, že túto knihu, keď si kúpite, tak to jednoznačne nebude vôbec ako keby gesto nejaké, že však to je kámoš, a vôbec to tak nebude. Budete kúpovať naozaj dobrú súčasnú poéziu. Ktorú si môžete kúpiť už dnes večer, túto u vydavateľa, reklamné Tak okienko. je, a možno... Za túto reč si priplatil celkom, ale dal som to, že dobre. Nie srandujem, jasné, že Ďakujem. No a zároveň si môžeš nechať podpísať tu na odhal. Tak. A Milé, kniha... áno. Pardon, lebo ja sa ich chcem venovať, vieš, ty si to zaslúžiš. Bondo, je to o tebe. Bez teba, ale o tebe. Kniha má 4 kapitoly a vlastne básne sú nakoniec zoradené chronologicky. A mne sa to veľmi páči vlastne sledovať taký vývoj, vlastne ako sa aj tie verše a rím vyvíja, až to vyvrcholí tou poslednou básňou, úplne nádherným básnickým jazykolamom. A majú pre teba dôležitosť tie 4 kapitoly? Sú to jednotlivé obdobia, ktorým sú tie básne venované? Jednoznačne áno. Totiž ja som začínal ako človek, ktorý bol fascinovaný viazaným veršom. Ja som obrovský obdivovateľ tých majstrov, ktorí dokázali a dokážu napísať rímovanú vec tak, aby nebola patetická, aby mala hlavu a petu, aby mala pokiaľ možno používal moderný jazyk, aby nesklzala do nejakých barličiek a klišé s poprehadzovaným slovosledom napríklad a s rímovaním slovies napríklad a tak ďalej, čo sme akože veľakrát svedkami. Čiže moje začiatky boli, nehovorím, že vždy úspešné, samozrejme, lebo to sa ani nedá, ale boli proste snahou o to, aby som dosiahol akýsi stupeň takej tej dôstojnej práce s tým slovom. A či sa mi to podarilo, posúdite sami, keď si tú knižku kúpite. Kľudne, áno, je to úplne dosť vidno v tej knihe, že začína tá kniha, ak je to chronologicky, že naozaj prvá časť tej knihy, alebo prvé strany, prvých 20-30 strán sú naozaj kratšie, veľmi veršované útvary, tak prečítam jeden, ak súhlasíte. V otvoroch huslí bývaš večer sama. Chodím ti občas hrávať pod balkón. Komplikovaný ako melodráma, ja som ten muž, čo stratil prvý tón. A všetky ďalšie našiel v tvojom dome. V husliach, kde večer varíš z púpav med. Kde vôňa orgovánov tyká v metronóme. A ja ti pod balkónom spievam menuet. Len trochu nehy, akurát za... Nežný Valko. Tak toto bol nežný Valko. Ja som hrozný grobien, sorry. Necháš ma už hovoriť. Len trochu nehy, akurát za dlani. Most cez 2 brehy, kým letím, padám. Len trochu lásky za svet a za čas. Bože nebeský, koroduj za nás. Takže prvá kapitola. Prvá kapitola sú vlastne tieto akoby moje rozbiehacie záležitosti. A naozaj asi tá prvá kapitola, ja ani neviem, ale myslím, že je celá vo viazanom verši. No a to delenie na tie kapitoly má ten význam, aby
ako plynie ten to moje postupné hľadanie sa aj v tých iných formách básnických, vlastne aby to nešlo iba nejakým takým hravým spôsobom, ale aby sa čitateľ mohol aj na chvíľu zastaviť a vstrebať tú kapitolu, pripraviť sa na to, že nasleduje ďalšia, lebo ten vývoj tam vlastne je a celá kniha sa vlastne končí súčasným mojím obdobím, kedy vlastne sa takmer výlučne akoby venujem už voľnému veršu, ale musím povedať, že sa občas nesmierne rád vrátim ešte aj do tých viazaných veršov, pardon. No v knihe končí tvoje vesmír viazaného verša končí na strane 42. Potom začína kapitola Zlé správy si musíš zaslúžiť. A tam už je dosť vidno, že tam je, to je, že keby sa trošku rozbil ten vesmír toho slova, toho celého a naozaj tam začína iný tok, inak vyzerajú tie texty, inak je to zalomené samozrejme. Ja len skáčam do reči, prepáč. Pokračuj. Mám niečo k tomu povedať? Povedz, jasné, nás to zaujíma. Asi nie je úplným tajomstvom, že vlastne v mojom živote došlo aj trošku k takej akoby osobnej tragédii, ktorá ovplyvnila aj to, ako sa vyvíjal ten môj básnický jazyk a akým spôsobom som sa vlastne fokusoval možno na inú tému alebo inú kompozíciu, alebo som začal spracovávať vlastne iné obrazy a iný segment vnímania života a vysporadúvania sa s rôznymi vecami. Ja si myslím, že je to tak úprimné, že tak by to asi malo byť, akoby, že prečo spomínam úprimnosť, teraz sa trošku vrátim naspäť, lebo písať povedzme akoby zamilované básne alebo básne o láske, keď je človek zamilovaný, tak je to také akoby trochu, že stráca od toho taký odstup, akoby nedokáže sa na tie veci veľmi pozerať takým odosobneným pohľadom a dosť podlieha takým tým akože chemickým procesom v tom mozgu Inak to je dovolené. A väčšinou tá poézia potom není dobrá, hej, povedzme si úprimne. Čiže úprimnosť poézii podľa mňa akoby nemá celkom také akože úplne miesto. Človek by mal vlastne komunikovať poéziou so svetom tak, že poviem to úplne tak polopate, že mu nič nebude zatemňovať ten mozog, akoby, že napísať milostnú báseň podľa mňa je najlepšie vtedy, keď človek nie je zamilovaný. Tak by som to akoby... Ďakujem ti za odhalenie časti tvojho know-how. Je to zaznamenávané, takže si to budeme môcť vytiahnuť a kvótovať potom. Valdemar Švábenský. A to by nevzniklo toľko dobrých zbierok Milihaugovej a to by mi bolo ľúto. Tak nehovorím, že je to zamilovaná. Že je to univerzálny prístup, ale ja si, u mňa to funguje takto. Čiže tým som iba chcel povedať, že vlastne aj tie... Prepáč, to znamená, že od strany 42 v tom období už odtedy si zamilovaný, lebo si tam nemáš až tak milostné básne. Skôr sú filozoficky, existencionálno, hravo, popkultúrne, vesmírno, tajomné. Ale nie je tam vyslovene také tie sonetické zamilované veci. Možno iba platonicky zamilovaný. Ja si sa odhalil, lebo... Zobrala si mi to z jazyka, áno. Zamilovaný som celý život, ale akoby... akoby láska ako emócia
by asi nemala opustiť človeka po celý život. Je to strašne akoby dôležitý fenomén. Otázka, do akej miery by mal byť autor, ktorý krstí knihu svojej básni, grillovaný. Presne, počkaj, ale Môžete, kľudne. ja úplne cítim, že sme ho dostali možno do rozpakov, ale zase pozri, čo z toho vyliezlo, aké krásne myšlienky, takže to za to stojí, sorry, Valdo. Teba stojí za to štívať. Ja som úplne v pohode, poďme do toho. A keďže moja najobľúbenejšia báseň zo zbierky, teda jedna z obľúbených je z tejto kapitoly, tak dovolte, že... Ja viem, ktorá to je. Hej. Dnes preletel vzduchom tvoj vlas. Na mieste, kam dopadol, vyrástol strom. Cez deň sa kýval a v noci šumal. Niekedy naopak. Na jeho listy si mi písala otázky, na ktoré som odpovedal mlčaním. Oblaky sa trieštili v jeho korune a vypadávali z nich farebné črepy. Do dučiny v kmeni sa nasťahoval ďateľ. Každú hodinu odlietal napiť sa dažďa, potom prestalo pršať a ty si oholila hlavu. To je úplným dôkazom táto báseň, ten zvrat, ktorý sa tebe darí a ktorý si nechávaš na záver ako taký bombónik. To je to, čo si užíval na tvojich básniach. Paolo, ty máš ako najobľúbenejšiu báseň do zbierky? Ja nemám najobľúbenejšiu, ja iba fakt môžem konštatovať, že kedykoľvek, a viackrát sa mi to stalo, že som otvoril tú knihu, tak som si to vedel užiť, vsiaknúť do toho, presne to zažíval, to, čo si spomínala, to je ten moment prekvapenia, s ktorým Valdo pracuje a páči sa mi vlastne to vyplávanie, človek s ním vypláva do takej úplnej banality každodennosti a on ťa dokáže rovno strhnúť úplne ako silnou gravitáciou, kde zakrivuje priestor do úplne niečoho iného, bezčasého, niečo tajomného, zvláštneho, ironického, bolestivého, ale tak celé to tak zaobalené do toho, aby človek si to mohol zároveň užiť. Je to naozaj umenie, to takto namixovať. A ja rozumiem to, že sa to všetko nedá úplne namakať, že to nemôže byť programové, plánované, lebo to by sme boli roboti a preto musíme tú vec nazývať umením a Valdo je naozaj umelec. Lebo vie to urobiť, že to vypláva, možno, že tá surovina není taká vybrúsená, ako si spomínal, ale podľa mňa ten základ je proste niečo, čo sa nedá úplne matematicky vypočítať, takže skvelé, takže v tomto je to skvelé. A budeme čítať, takže budem čítať nejaké veci, ktoré mi utkveli a sú to veci, ktoré nie sú tie, ktoré inak si už viackrát čítal aj v nedelnej chvíľke poézie na FM-ku, aj na čítačke, takže tie som obišiel. Teda myslím, že sa mi to podarilo. Máme niečo v itinerári, čo sa chceme vyslovene spýtať? Máme tu krst aj v programe, po čítaní a ak chcete, môžeme pristúpiť ku krstu. Alebo by sme mohli prečítať. Čo? Nejaké básne. Jasné. Prečítaj, čo? Hej, ešte čítajme. Podľa mňa trošku sa na to nalaďme, na to čítanie a poďme čítať poéziu. Ste za to, aby sme čítali Valdovú poéziu? Zo pár básní aj Valdo prečíta, že poďme sa trošku ponoriť do toho prúdu čítania na chvíľu. Hej, a my sme sa bavili o tom, že každý vybere nejaké, ale my sme sa nedohodli, takže možno, že sa budeme aj prekrývať nejako, hej. Tak ideš prv? Ale zrovna tu mám takú, ktorú Valdo vždy číta. A nikto si nevie predstaviť, ako sa cíti dažďová kvapka tesne predtým, než dopadne na steblo trávy, na asfaltový chodník, na okno auta, kde je v zápätí odstrelená nabok gumeným stieračom. Na chodníku ju pristúpila pomačky a z trávy ju vypije mravec. Mali by sme mať viac súcitu s dažďovými kvapkami. Dažďové kvapky sú smutné, majú taký tvár a povahu. Ja vždy plačem, keď prší. Nevidno slzy. Veľa vecí treba robiť v tichu. A vlastne všetky okrem tých, pri ktorých je nevyhnutné hlasno kričať. Takých je len pár. Príprava kuracieho kung pao, jazda výťahom smerom nahor,
astrálna projekcia, súkromná návšteva pápeža u teba doma, prášková metalurgia tekutých kovov, vyšívanie, pred vstupom do bazéna sa osprchujte, maková zmrzlina, jazda výťahom smerom nadol, manžetové gombíky, kruhový objazd, sneženie a pôrod tvojej matky. Môžem ja teraz jednu? Ja by som ešte povedal k tomu, že ja napríklad mám strašne rád poéziu napríklad českých autorov. Vypichol by som Václava Hrabieho, ktorý ma nesmierne baví jeho opismi nočného mesta, v ktorom prší. Toto ma veľmi fascinuje, akože mám to strašne rád. A samozrejme, že sa niekedy akoby nevyhnem aj ja tomu, lebo ten inšpiračný zdroj je veľmi silný. Ja teda druhú väčšinu svojich básniček mám bez názvu, lebo mňa napríklad osobne akoby ten názov veľakrát zvedie na takú akoby falošnú cestu, akože názvy dávam naozaj iba tým básničkám, pri ktorých akoby bytostne cítim, že ten názov je tam potrebný, alebo že dotvára nejakým spôsobom tú báseň, ale väčšinou to teda fakt nechávam bez názvu, lebo dôverujem tomu čitateľovi, že ten text bude pre neho dostatočne samonosný aj bez toho, aby bol nejakým spôsobom vopred pomenovaný. Ďakujem. Ešte jedna z názvov. Vietor. Vždy zabudám na vietor. Za každým, keď vyjdem z domu, som pripravený na teplotu, tlak, rostný bod. Rátam s každou možnosťou a ich kombináciami. Len na ten vietor vždy zabudnem. A potom sa čudujem, keď ma odfúkne tam, kam som nemal namierené. Ocitám sa neplánovane v krajinách bez počasia, kde je len jeden meteorologický jav. Vietor, ktorý sa hýbe rýchlejšie ako tvoje výčitky a pomalšie ako môj blasfemický pôst. Keď okrem základných potrieb ani nedýcham, aby som nevyrušil vzduch. Podotýkam, že tiež som vybral túto báseň ako báseň s názvom. A aj predtým sme sa trafili, takže ten marakujovský výber, ako má tam nejak niečo. Ja by som ešte jednu prečítal, ste OK s tým? Ste OK? Jasné, že sú dobré veci. Nepočuje. Jasne. Ten deň visel nad našimi hlavami ako starý kabát, zabudnutý na vešiaku v čistiarni. Bol to bežný deň. Vypadávali z neho spomienky na veci a udalosti, ktoré sa ešte nestihli stať. A zároveň sa už nikdy neodstanú. V prítomnosti bolo menej než málo. V minulosti viac, ako by nám bolo príjemné. A v budúcnosti tak akurát za dlaň. Pani Aristoteles. Som rád, že sa už publikum osmelilo. Áno, skvelé. Už sa to... Podľa mňa hrot bude, keď začnú hádzať plechovky. Jak po Charlesovi Bukovskom. Hej, tento pán sa sem otrel. Ja si ho pamätám z viacerých čítačiek. Robí to vždy. Ja si tam za chvíľu vyťahne mobil so svojimi básňami, ja to poznám. Máme takú tému, že slovenská hymna, ale to nechaj. Ale vlastne sa tu deje to, o čom som už dlho snívala a táto idea vznikla u mňa v ateliéri, stretávať sa pravidelne a čítať poéziu. A vlastne toto je už taký malý krok k tomu možno. Takže ja som inak chcela aj vyzvať vás, ak už máte Valdovú zbierku v rukách a máte tam tú svoju obľúbenú, tak kľudne ja vám prepožičiam mikrofón a prečítajte ju teraz, takže kľudne, ak by ste mali záujem, môžete sa pripraviť. My sme preskúpili ten čas. Teraz sa ukáže, kto tú knihu má. Za prvé, Nehambite sa. po druhé. No, môžeme vyskúšať vydavateľa, či má niečo, čo ho mohlo Skvelý zaujať. nápad, Miško sa dostane k on je- slovu. Teraz ponzniem, že on je zaujímavý tým, že on väčšinou hovorí, že on takú poéziu, že tomu nerozumie.
Presne tak tak. ty si perfektný kandidát na to, aby si kúpiť zbierku poézie. Presne tak. Najhoršie je rozumieť poézii, to je najhoršie. Pozri sa, dôležitá je jeho odvaha, že tú poéziu vydáva. To je A to nie moje len určite. Valdemara, ale aj iných autorov. Ale dosť málo potleskov sme počuli zatiaľ. Ako celkovo Valdovi. Michal, Je ideš to- tvoju obľúbenú? Uh, Prečítaš nám? Ešte sa k tomu sa dostaneme neskôr. Dobre. Chcem iba povedať, môj vzťah k tej poézii je taký, že vlastne poéziu nečítam, vôbec jej nerozumiem. Hej. Prvú knihu poézie, ak sa to dá nazvať poéziou, ktorú som prečítal, tak bola kniha Haiku, tu na pána Lyrika, a ktorú vlastne tiež vydalo občianske združenie Diverzita. A ja som si vlastne asi dal vnútorne takú misiu, že chcem si nájsť cestu k tej poézii, aspoň tým, že to začnem vydávať. A tým pádom by som to už mal aj čítať. To je tiež zaujímavý návod, ako sa dostať k poézii, začni ju vydávať. Takže áno, knihu Haiku mám prečítanú, ale musím akože teraz úprimne, tu mám pred všetkými, už keď bola téma úprimnosť, hej, že priznávam, že som sa dostal iba po prvú kapitolu. Takže To je super. Môžem Dôsledné. môžem si nájsť tam pre mňa básničku, keď mi dáte chvíľočku. Zazdielam, že prečo mám rada poéziu ja smiem. Prosím ťa. Tak ja napríklad milujem otvárať si tú poéziu takto nekoordinovane, nejako ty ideš pekne básne po básni podľa kapitol a tá poézia ma vždy stretá vlastne v tom, čo aktuálne prežívam. A je úžasné vlastne to pozorovať v rôznych obdobiach, že báseň už spomínanej napríklad Mily Haugovej pre mňa nikdy nie je rovnaká, keď ju otvorím po pol roku, po roku a to je strašne ako keby taká veľká moc tej poézie a preto sa k nej vraciam a dokážem sa vrácať k tým zbierkam veľmi dlho. Ale to predpokladá, že máš aj nejakú pamäť, nie? Že si pamätáš, ako sa cítila, keď si čítala tú Vôbec knihu nejde pred pol o rokom. pamäť, ani o to, čo som zažívala Ide o pred novosť. tým pol Novosť, rokom. to je Áno, novosť. že ma to stretáva vždy na novo. Ďakujem ti. Počkaj, ale jak to myslíš, že keď vlastne, že otvoríš nejakú knižku poézie Áno. a pravíš, že stretávaš akože svoje myšlienky samú seba v tých veciach, tak... Stretáva ma to v aktuálnom momente, v ktorom Ale je- som, rozpoložení, áno. A je tam to akože súznenie, keď to tak poviem, nie? Nemusí tam byť súznenie, môže tam byť aj rozpor, ale stretáva ma to vždy na novo a vždy mám z toho nový zážitok. Nie je to niečo, čo poznám, nie je to zážitok, Michal, ktorý poznám. Je to to presne, že ma to stretne na novo. A to je úžasná moc. Áno, že... To je asi pocit, že dobrej poézie. Áno. Moc určite. dobrej poézie. Hej. Že ťa vykolaj. Kľudne aj vykolají, alebo ma uspokojí, alebo ma rozruší, alebo ma rozcíti, je to jedno, ale... Začína, že jemne liezť na nežovi. Režisér, Tento pán prišiel. Nech to oství. nenechajme si to režirovať režisérom. Polemicky naladený. Koľko stál ten pán, aby rozbieral debatu? Taký roztlieskavač, Cítim to dobre. nejaké kapre. Poďme teda, keď chceme niečo vzrušujúce, zaujímavé zažiť, tak tá vec, ty si spomínala takú báseň, ktorú tam má Valdo poslednú, vlastne to v skutočnosti posledná, a je veľmi zvláštnym jazykom písaná, keby, ako mne prvé sorry teraz napadla, že vogončina, ale v dobrom slova zmysle, že vieš, také akože, ale že v dobrom slova zmysle, počkaj, fakt, že ty si sa tam fakt hral, je to trocha sranda, nie? Je to taká trošku jemne, Dadaizmus. taký dadaizmus, no? Áno. Hej, jasné. Kto to bude čítať? Čítaj. No, to je ťažké prečítať. Tam sú také slová. Ja to prečítam. A ja mám... Čítaj. Zvládnu to aj ženy, ale kľudne to prečítaj. Zvládnu to aj ženy. A čo deti? Ó, Ženy a deti sa... 5. ročník to zvládne, aj 4. Nocou zasnežlo, krutomráz akordil ukulelem, smrtné ježiny ustonali v diaľ, zabledli chumáčne lúky, zúbož ukrádla v momentum, do vhľadu vbodli ihličance, zamretých pod pupencov, zosladnutých cukernosťou plužnosti, na veter zozbieral písky upletenia,
Matiny ustrnuli v trpnutí. Úpoč sa prestepil. Tichosť zamrúskla, úžina rupla. To je super. Je to super. Valde, tu je úplne demonstrovaná tá láska aj k tomu jazyku, aj tej absurdnosti a tá vlastnosť toho, že si nevyberáš úplne to, čo je ľahké a na prvú, takže Môžem úplne niečo z toho povedať, cítiť. že mne sa toto páčilo, pretože mne to pripomínalo, ako keď si zo zubov vybereš po jedle tie zostatky, ale nechceš ich ani vyplúť, ani zhltnúť, len si ich ešte prevalievaš na jazyku. Ešte to umami stade Úžina ešte rupla. trošku vyberať. Mne napadlo v tejto súvislosti, že ja som niekedy sníval o tom, že ako keby niektoré básne Hviezdoslava, že keby sa dali preložiť ich do súčasného jazyka, tak keby sme cestovali v čase, niekto by chcel preložiť do nejakej staršej slovenčiny súčasnú poéziu, možno by to takto znelo. Kto vie, možno áno, ja neviem. To iba taký nápad iba. Počujte, ja si myslím, že už sme tak správne rozohriatí, že by sme mohli pristúpiť k tomu krstu. Ale ešte, Paťa, prepáč, ale tuto pán chcel čítať poéziu. Nie, ale poďme pokrstiť, čak potom si môžeme ešte čítať. Ja môžem si čítať, jasne. Počuli ste ho? Hej. Poďme pokrstiť. To je úplný režisér. To tu prišiel režirovať. Dobre, tak poďme na to, ale ja sa musím priznať, že ja neviem, čo ste si pripravili. Dobre, na to mňa, nechaj takže- na nás. Hej, že toto sú kmotry. Akože, A ja viem, že ten pán bude, možno neviem, čo robí, ale že nám to nevadí, urobíme to takto. A chceme to pokrstiť, asi neviem, či treba pri tom Ja spáť. si myslím, že by si to zaslúžilo Tak, tých ok. 10 rokov práce. A určite každý, kto ťa pozná, tak má z teba taký ten vrúcný pocit ako ja, že ťa teraz potrebuje objať. Ale to ešte nie je ten krst, pretože z teba dýcha človečina. Tak to poďme pokrstiť človečinou, že ti túto tvoju krásnu knižku priložíme na hruď a trošku v tom momente proste zotrváme, lebo tento okamih je tvoj a zaslúžiš si ho. Nie sme sekta. Čo to znamená toto, čo robíte? To je krst Ja sa nemyslím- človečinou, proste OK. otláčame Valdovú človečinu. vysielam. Vysiela to v nejakom náboženskom združení? alebo- letní čiary. Dobre, rada sekcia by to mala omekčiť. Môžeme to kľudne aj nazvať takto, ale o čo je to podivnejšie, ako oblievať to nejakou bublinkovou tekutinou, ktorá obsahuje toxickú látku, ako je alkohol. Takže Valdo sa na to tešili, tak musím povedať. vidím tam fľašu proseka, asi sme mu to prekazili. Takže pokrstili sme knihu, potlesk prosím! Knihu si samozrejme môžete kúpiť. Ďakujem. Strašne sa teším. Ďakujem vám. Neviem, či ako to technicky bude, ale zvykne sa diať taká vec asi, že autor sedí si ako na takom tróne a ostatní chodia si ju podpísať tú knižku, chodia mu hovoriť svoje dojmy a tak, neviem, že či je to... Ale len tak priložiť ruku na... Kniha sa dá kúpiť. Michal, koľko stojí výtlačok? Dnes večer stojí výtlačok 15 eur. Pouhých. Inak bude v predaji v Artforách, už aj je, ak sa nemýlim, v Bratislave, v Košiciach aj v ďalších Artforách, v Poprade, Nini Artforum, takže Kristiany. A ja len poviem, že určite si nenechajte ujsť ten moment, keď vám Valdo podpíše knihu, pretože ten rukopis bude presne taký istý, ako je tu na obálke, pretože Valdo je vlastne aj autorom dizajnu a vlastne konceptu tej knihy, takže to je taký veľmi krásny moment, že to menovanie bude mať rovnaký rukopis, veľmi pekné. A rovnakým perom to bude napísané ako titul tej knihy. Je tu ešte v tiráži niekto, koho by sme mali spomenúť? Text Valdemar Švábenský, dizajn Valdemar Švábenský, jazyková korektúra Zuzana Makovská, vydala Diverzita s podporou Remka. Ak tu už je, tak ďakujeme.
Môžem zodpovedne prehlásiť, že tu nie je. Nie, tvoja sestra tu nie je. A môžeme ešte pokecať. Ako sa inak máš, Valdo? Ďakujem za opýtanie. Mám sa fantasticky práve teraz, lebo strašne si užívam tento večer a je to pre mňa veľmi dôležitý míľnik v mojom živote a teším sa z vašej priazne, teším sa z toho, že sa tá knižka podarila, teším sa z toho, že snáď teda akoby nájde si svojich čitateľov a ďakujem svojim rodičom. Svetový mier. A strašne by som si samozrejme želal svetový mier, to je úprimne samozrejme, ale zároveň by som si aj želal, že aby tí agresori, ktorí ho narúšajú, boli po zásluhe potrestaní. A čo by som ešte k tomu dodal? Všetky psíky, aby našli svoj domov, to je ešte dosť také dôležité. Ja viem ešte, čo ťa trápi, aby Povedz. bolťaci triafali k tebe domov. To by bolo super, áno. A nejaké vtáky ešte, ktoré už nehniezdia, ale mali by... Tie nájdem. Valdo, píšeš ďalej? Áno. Mohol by sa zdať, Neposlal. že som sa touto knižkou tak akože vyčerpal a unavil, ale nie, ja som neúnavný. A už mám napísaných niekoľko nových vecí, takže tak ľahko sa ma nezbaviť. Valdo, prepáč, musím ešte, ja si myslím, že je to už také otvorené fórum. Je tu jeden pán, ktorý sa ťa chce niečo opýtať, ale osobne, lebo sa hanbí. No tak Tuto sedí, pán Stanley. Či by sa potom po tej oficiálnej časti mohol k tebe priblížiť? Môžeme túto Jasné. časť vyhlásiť už za neoficiálnu ďalšiu. Áno, vyhlasujeme za neoficiálnu, môžeme vypnúť mikrofón. Ďakujeme, že ste tam boli, že ste tu boli. A boli ste aj tam. Na tretíkrát, Tu Flirik. je teda. Ale Ďakujeme, raz som že chcel, ste raz som prišli. Som rád, že prídete, hej. A blahoželám ti, Valdo, je to veľká vec. Ešte raz veľmi, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Strašne si to vážim, že ste tu a Podľa mňa dobre píšeš. teším sa s vami. Ďakujem veľmi. To vykrikoval už aj na Mne sa to veľmi čítačke páči. s Valdom poslednej. Stále si to myslím. Tento pán, ktorý tak veľa sa dožaduje z pozornosti. Nevyťahol potom vlastné Áno, básničky? už teraz má pripravený Nie. mobil. Nie. On chodí po Open chodníku. mic session. A je, Bolo na chate. Aha, my vieme, pardon, že zlievajú sa tento minulé pán je naozaj hladný prezentovať verejnosti svoje verše, takže možno, že sa dočkáme niekedy aj jeho zbierky. Ale dnes večer patrí Valdovi. Áno, presne. Takže dneska sa tasia iba Valdové básne. Dobre, takže ako bolo povedané, veľmi rád, ak si teda zakúpite knižku, tak vám ju podpíšem aj s venovaním a môžeme si štrknúť ešte nejakým dobrým nápojom. A pod na to. Na to štrknutie? No tak poďme. Na zdravie a pekný večer prajme. Jak sa máš? Dobre sa máš. Dobre sa má. Dobre, stihnem. A večer, áno.